Každé ráno, keď otočím kľúč zabalovaný, cítim, ako sa vo mne prebúdza niečo, čo sa nedá opísať slovami. Auto nie je len obyčajný stroj, je to predĺženie mňa samého, keď stlačím plyn a cítim, ako sa motor prebudí k životu. Je to ako keby som bol na vrchole sveta. Žiadny debil na ceste nemá šancu, keď sedím za volantom. Gumy pália asfalt, volant v rukách držím pevne a všetko ide tak, ako má. Nezaujíma ma, čo si myslia ostatní, pre mňa sú len prekážky na ceste, ktoré jednoducho obídem. Každý idiot, ktorý sa mi snaží postaviť do cesty, rýchlo zistí, že so mnou sa nehrá. Mám pod kapotou silu, ktorú len málo kto dokáže skrotiť, a ja som ten, kto vie, ako z nej vyťažiť maximum. Mám rád ten pocit, keď na diaľnici všetci uhýbajú, pretože vedia, že keď sa blíži moje auto, je lepšie sa mi nepliesť do cesty. Auto je pre mňa viac ako len dopravný prostriedok, je to môj spôsob, ako ukázať svetu, že ja som ten, kto má kontrolu. Interiér môjho auta je ako svetiňa, každý detail je presne taký, aký má byť. Kožené sedačky, volant obalený kvalitným materiálom, všetko je prispôsobené tomu, aby som sa cítil ako král ciest. A keď v noci zasvietia svetlá, viem, že som neprehľadnutelný. Hudba duní z reproduktorov, cítim basy v hrudi, auto reaguje na každý môj pohyb. Na cestách sa nehrám, som tu preto, aby som dominoval. Nie je nič lepšie, ako keď sa dostanem na voľnú cestu, kde môžem poriadne stlačiť plyn. Rýchlosť pre mňa nie je len číslo na tachometri, je to spôsob, ako žiť naplno. Každý kilometr, ktorý prejdem, je pre mňa dôkazom toho, že som stále tu, stále na vrchole. A aj keď niekedy narazím na debile, ktorý sa mi snaží ukázať, že má na to, aby ma predbehol, viem, že len plytvá časom. Pretože keď ide o skutočný výkon a kontrolu, málo kto mi dokáže konkurovať. Auto je moja vášeň, môj unik z reality. Keď šoférujem, všetko ostatné prestáva existovať. Žiadne problémy, žiadne starosti, len ja, cesta a moje auto. Každá jazda je pre mňa novým dobrodružstvom, novou príležitosť dokázať, že som najlepší. A keď sa vrátim domov, zaparkujem auto v garáži a pozriem sa naň, viem, že to nie je len obyčajný kus kovu. Je to niečo, čo mi dáva slobodu, niečo, čo ma robí tým, kým som. Takže keď sa na budúce posadím za volant a vyrazím na cestu, všetci tí idioti naokolo môžu len sledovať, ako im myslím z dohľadu, pretože ja som ten, kto má kontrolu. Dovláda každú zákrutu, každé zrýchlenie, a aj keď to niektorí nechápu, nie je to jedno, ja viem svoje.